Aj druhýkrát v týždni sme radi, že ste si našli čas na prehľad aktualít z regiónu. Vítajte pri útorkových správach z Raja. Dnes uvidíte, prečo v Trenčianskom kraji vymenili elektroniku za príplatky, aké novinky čakajú na cestujúcich v žilinskej MHD a bližšie sa pozrieme aj na víkendový futbalový návrat Rebela Lukáša Čmelíka pod Dubeň. Mobily a notebooky nechcú, vyššie platy však áno. Aspoň takto vyplýva zo včerajšieho prvého zasadnutia krajského zastupiteľstva v Trenčíne. Po týždni sa poslanci krajského parlamentu stretli znovu, tentokrát už na riadnom zastupiteľstve. Určili si odmeny, zloženie komisií a ich predsedov. Korešponduje to s rozložením, ako je v zastupiteľstve. Tu môžem v podstate vyjadriť spokojnosť. Klub nezávislých oficiálne má vlastne troch predsedov, aj má reprezentatívne zastúpenie v tých dôležitých komisiách. A prešlo sa aj na vážne činy. Poslanci si pri prvej príležitosti dvihli plat o 100 eur. Teda doteraz mali 450 eur. Budúci rok má byť minimálna mzda vyše 480 alebo 485 eur. Čiže už budúci rok to bude menej ako minimálna mzda. To je asi jeden, z čoho vychádzali asi. A preto bude ich dochádzka pozorne sledovaná. Za neospravedlenú časť je možné túto odmenu krátiť. V prípade zastupiteľstva ide o 50%, v prípade komisie o 25%. Zvýšenie platu je spôsobené tým, že poslanci nebudú využívať služobné notebooky či telefóny. Došlo ku konsenzu, že nebude žiaden mobilný telefón, nebude ani notebook, nebude ani pripojené na internet. Tie počítače už keď sme ich my dostali pred 4 rokmi boli staré, takže dnes majú 8 rokov, absolútne sú nefunkčné a ja nepotrebujem počítač ani kolegovia. Poslanci môžu zverejniť svoje telefónne číslo, aby boli dostupní pre ľudí, ktorých zastupujú. Či tak spravia však záleží len od nich. Pokiaľ hovorím o nezávislých poslancoch, tak každý z nich má zverejnené telefónne číslo. Nie je to pre nás problém, súhlasíme s tým, že aj naše súkromné telefónne čísla budú verejné. Stali sme sa verejnými funkcionármi, tak to musíme prijať. V nových komisiách sa teraz už môžu naplno venovať trenčianskej župe. Chcem ako funkčne najstarší poslanec vyzvať, aby stranický partikularizmus zostal za dverami zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Pre televíziu Raj Lucia Naďová. Polícia pátra po neznámom vodičovi, ktorý minulý víkend vo večerných hodinách zrazil človeka v obci Kysucký Lieskovec. Z miesta nehody ušiel. Smutný príbeh, v ktorom rodina prišla o otca, detka aj manžela, tak zatiaľ nemá šťastný koniec. O pol šiestej večer pán Milan poslednýkrát zavrel bránku pri svojom dome a išiel do práce. Táto cesta sa mu stala osudná. 61-ročný muž pracoval v blízkej firme ako kurič. Len pár metrov od domu ho zrazilo auto. Náraz odhodil jeho telo do priekopy. Doposiaľ neznámy vodič pri prejazde ľavotočivou zákrutou pravdepodobne neprispôsobil rýchlosť jazdy, stavu a povahe vozovky a svojim schopnostiam a situácii v cestnej premávke, v dôsledku čoho ho vynieslo k okraju vozovky, kde došlo následne k nárazu do chodca idúceho po okraji cesty. Z domu oproti započula suseda silný tupý náraz, vyšla preto pred dom. Dívala som sa zhora, nič dolu nič, len som videla auto také tmavé osvietené. On cúval tak asi 10 metrov. A pošiel. Keďže bola tma, suseda si nevšimla bezvládne telo v priekope. Muža našli obyvatelia obce pri dome až v ranných hodinách. Oni ho našli až v nedeľu ráno, čiže my sme nevedeli, žil, nežil, keby mu boli poskytli prvú pomoc, že dal sa zachrániť, nedal. Rodina je v šoku. Zo dňa na deň prišla o manžela, otca štyroch detí, aj detka. Doma som sama. Deti sú preč z domu, áno. Mám aj vnúčatka. To najmenšieho ani nebude poznať. Milan mal 61 rokov a podľa blízkych bol človek s veľkým srdcom. Ľudia z obce, ale aj rodina by si už chceli po smutnej udalosti vydýchnuť a nezaoberať sa tým, ako zomieral ich blízky a prečo vodič z miesta nehody ušiel. Ten prvotný šok, keď bol, tak to akože boli hrozné aj slova. Ako ja ani teraz necítim nejaký hnev voči nemu. Keby prišiel, by povedal, ako sa to, čo sa stalo, prečo sa to stalo, že človek to inak zoberie, tak sa vám určite uľaví. Sa chrapunsky zachovala, že jak má nejaký charakter a svedomie. Že sa aspoň anonymne ozve. Prípad prevzal vyšetrovateľ, ktorý začal trestné stíhanie vo veci prečinu usmrtenia. Po neznámom vodičovi, ako aj vozidle, naďalej intenzívne pátrame. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová.
po 20 rokoch končia, nahradia ich nové modely. Reč je o trolejbusoch, ktoré sú súčasťou vozového parku žilinskej MHD. Kvalitnejšie a pohodlnejšie cestovanie bude mať na starosti 15 moderných vozidiel. A to vraj je len začiatok. Do konca roka 2018 má byť vozový park žilinskej MHD kompletne obnovený. Nové nízkopodlažné trolejbusy patria k európskej špičke. Naša filozofia podpory mestskej hromadnej dopravy je aj o tom, aby sme poskytovali určitý komfort cestovania. To sa nám darí a môže podariť len novými dopravnými prostriedkami. Ide o plne nízkopodlažné vozidlá, plne klimatizované, osobitne pre cestujúcich, osobitne pre vodiča trolejbusu. Vozidlo obsahuje najmodernejší informačný a tarifný systém, kamerový systém. Po meste budú jazdiť dva typy nízkopodlažných vozidiel značky Škoda Solaris. Oba majú v Žiline svetovú premiéru. Nové vozidla ušetria náklady na prevádzku i údržbu. Toto vozidlo má modernejší karoserii, ktoré je, tá karoserie je lehčí, modernejší a celkově má i modernější design. 15 nových trolejbusov stálo zhruba 8,3 milióna eur. Spolufinancované sú zo zdrojov Európskej únie. Staré vozidlá, ktoré dosluhujú, budú postupne vyradené. Pokiaľ to bude len trochu možné, budú ponúknuté na odpredaj niekde do východných krajín. Pokiaľ nie, tieto vozidlá budú štandardne zošrotované. V budúcom roku pribudne v meste ešte 12 moderných trolejbusov a 32 autobusov, čím bude vozový park žilinskej MHD kompletne obnovený. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. A na cestách na chvíľu ostávame, hoci sa zo Žiliny presunieme. Polícia upozorňuje na mimoriadnu uzávierku tunela Horelica. Ten bude uzavretý v oboch smeroch. Dnes od 22. hodiny do zajtra do 2. hodiny ráno. Udeje sa tak z dôvodu havarínej opravy. Doprava tak bude presmerovaná na vedľajšie cesty. Vodičov prosíme o trpezlivosť a ohľaduplnosť na cestách. Vybavovačky u lekára by mali byť ponovom kratšie. Ministerstvo zdravotníctva zavádza novinku, pri ktorej sa už pacientom nebudú strácať papierové recepty. Od januára začnú miznúť z rúk lekárov a začnú sa objavovať v elektronickej podobe. Od nového roka vám už možno lekár klasický papierový recept nevystaví. Lekárnik bude aj napriek tomu vedieť, aké lieky vám má vydať. Lieky a zdravotnícke pomôcky sa budú od 1. januára 2018 predpisovať elektronicky. Ak ale pacient bude žiadať od svojho lekára aj papierový recept, tzv. Potvrdenie o recepte, tak lekár mu samozrejme to dohode s pacientom vytlačí. V praxi to bude vyzerať tak, že si počas vyšetrenia lekár zapíše záznamy do elektronickej zdravotnej knižky. Tieto údaje môžu neskôr vidieť lekári, špecialisti a tiež lekárnici. Poistenci, alebo teda pacienti majú pre potreby elektronického zdravotníctva využívať elektronické občianske preukazy. Do roku 2021 však platí prechodné obdobie, to znamená, pacienti sa nadalej môžu preukazovať preukazom poistenca. Cieľom zmien je zrýchliť vybavovanie pacientov. Nie všetkým sa však tento nápad pozdáva. Nesúhlasím. Papier je to v ruke. No, bude to pre nás ťažké, lebo tie papierové boli pre nás výhodnejšie. Pacient sa k svojej osobnej zdravotnej dokumentácii dostane cez Národný portál zdravia. Tu bude vidieť všetky svoje diagnózy, vyšetrenia a tiež to, ktorý lekár a kedy sa pozeral do jeho karty. K používaniu elektronickej zdravotnej knižky ale potrebný elektronický občiansky preukaz z BOK, teda s bezpečnostným osobným kódom a čítačka, ktorú pacient pripojí k svojmu počítaču. Elektronizácia zdravotníctva prebieha už dnes. Každý Slovák má napríklad prístup k svojej online zdravotnej knižke, v ktorej si môže listovať. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Ak si myslíte, že v takej dedinke, ako je Turie, sa nič nedeje, mýlite sa. Minulý týždeň sa tam totiž udialo niečo, čo jeho obyvateľmi doslova otriaslo. Obec v Žilinskom okrese totiž zažila slabé zemetrasenie. Otrasy sa podarilo zachytiť aj staniciam zo Slovenskej národnej siete seizmických staníc. Navyše sa zdá, že v okolí Žiliny sa príroda rada pripomenie aj takýmto spôsobom. Hoci len zriedka. Na základe záznamov bolo určené lokálne magnitúdo zemetrasenia 1,4. Z historických prameňov vieme povedať, že najväčšie zemetrasenie v tejto oblasti bolo 15. januára 1858. V Žiline boli vtedy poškodené všetky domy, mnohé z nich boli neobývateľné. Epicentrálna intenzita zemetrasenia bola stanovená na stupeň 7 až 8 európskej makroseismickej stupnice 98.
Vodohospodári ukončili opravy na derivačnom kanáli Váhu medzi Krpelanmi a Lipovcom. Jeho koryto sa tak už niekoľko dní opäť zaplavuje vodou. Napúšťajú ho však veľmi pomaly, čo bude trvať niekoľko týždňov. My vám v reportáži prezradíme prečo. Kanál vypustili ešte koncom júna, pretože sa na ňom objavili viaceré priesaky. Pôvodne mal byť napustený po letných prázdninách, no keďže poškodení bolo viac, práce trvali oveľa dlhšie. Bolo tam zistených niekoľko priesakov, preto bolo aj potrebné najskôr znížiť hladinu, aby bol kanál suchý, aby sme ich videli všetky. Celkové náklady dosiahnu podľa našich prepočtov po úplnom ukončení prác približne 1,4 milióna eur. Na Váhu je niekoľko takýchto kanálov, ktoré poháňajú vodné elektrárne. Takzvaná Vážska kaskáda sa začína práve pri Krpeľanoch. Opravu si vzhľadom na svoj vek vyžadovala. Tento úsek začali stavať ešte v roku 1951. Počas tej 50-ročnej histórie samozrejme, že steny tejto ochrannej hrádze boli narušené, teda sanovali sme tam, kde to bolo potrebné, plus sa tam ešte realizuje ochrana fólia. Kanál sa v týchto dňoch opäť naplňa vodou, ktorá má dosiahnuť výšku až 7 metrov. Vodohospodári nenapúšťajú kanál naraz, ale postupne a veľmi pomaly. Inak by hrozilo, že im voda koryto roztrhne. Naplňanie tohto derivačného kanála realizujeme postupne a je to najmä kvôli tomu, aby boli ochranné hrádze zaťažované rovnomerne. Prvé 2 metre vodnej hladiny sme napúšťali rýchlosťou 50 cm denne. Potom sa to znížilo na 20 a dnes je to 10 cm denne. Napúšťanie kanála by malo trvať do 10. decembra. Ja by som rád ubezpečil obyvateľov, že my sa o tie hráze naozaj staráme, ľudia môžu byť pokojní. Tam, kde to bude nevyhnutné, kde tie opravy budú nevyhnutné, tak samozrejme, že s ním budeme pokračovať. Zaujímavosťou je, že po vypustení kanála sa na jeho dne našlo neskutočné množstvo odpadu, medzi inými aj niekoľko vrakov aut. Vypustené koryto lákalo aj zvedavcov. Napriek zákazu sa v ňom niektorí dokonca preháňali aj na autách. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Po takmer mesiaci za mrežami je Pavol Rusko na čerstvom vzduchu. Z väzby ho prepustil Krajský súd v Bratislave. Bývalý majiteľ televízie Markíza a exminister hospodárstva je podozrivý z toho, že si pred 20 rokmi v hoteli Holiday Inn objednal vraždu spoločníčky Silvie Folcovej. Jej odstránenie mal vykonať gang Mikuláša Černáka, no pre jeho zatknutie to nestihli. Černák sa k objednávke od Ruska priznal vo väzení, kde si odpikáva doživotný trest. Rusko je síce na slobode, nesmie však vycestovať do zahraničia a na nohe bude mať náramok na sledovanie jeho pohybu. Kedy si ho milovali, teraz mu nevedia prísť na meno. Bývalý útočník Žiliny si cez víkend vyskúšal ihrisko pod Dubňom, tentokrát však v drese nového zamestnávateľa. Vo farbách Dunajskej Stredy si z tribún vypočul všelijaké chuťovky. 21-ročný krídelník s pestrou žilinskou minulosťou odohral pod Dubňom 63 minút, počas ktorých sa necítil práve ideálne. Cítil som takú nenávisť tribúny, ale na to som bol pripravený. V zápase sa výraznejšie nepresadil, napriek tomu si ho nový klub z Dunajskej Stredy odviezol zo Žiliny bod za remízu. Som nejako to nechcel brať ako nejaký špeciálny zápas, ale pri tom vstupe na ihrisko sa mi nejaké spomienky vynorili, hej, teraz som v opačnom drese. Šmelík na Žitnom ostrove odohral už viac ako 600 minút a po mimotrávnikových úletoch vraj našiel správny futbalový smer. Výborne, ako ja som tam spokojný, fanúšikovia si ma tam obľúbili, ja sa tam snažím makať naplno a po tých všetkých zraneniach a po tých problémoch som konečne fit. Pri pohľade na rozbehnutú sezónu mu za materským klubom nie je ani smutno. To nie, tak ako však tam je jeden alebo dva body rozdiel, hej, čiže samozrejme pred sezónou Žilina mala troška asi väčšie ambície. Ligovú tabulku pred nadstavbou vedie s náskokom 6 bodov prekvapujúco Trnava. V novom pôsobisku však Čmelík verí, že líder sa zmení. Ja si myslím, že ich dobehneme ešte do tej časti, kedy sa to bude deliť. Liga má za sebou 16 22 kôl základnej časti, po ktorej sa rozdelí na dve polovice. Najlepšia šestka bude hrať o titul, tá horšia o záchranu. Čmelík v súťaži ešte nedal gól a jeho zamestnávateľovi by sa to vo finiši veľmi hodilo. Pre televíziu Raj, Tomáš Ďutka. V juhokorejskom Pjongčangu budú Slováci za pekných. Postarať by sa o to mala kolekcia nového športového oblečenia pre našich olympionikov.
Slováci tentokrát stavili na tradície. Zaujímavým odlišovacím znakom od ostatných výprav budú vzory prebraté z ľudovej architektúry v Čičmanoch. Podobné prvky prebraté zo slovenských ľudových tradícií sa objavili už aj v kolekciách na predchádzajúcich olympiádach. Farebne potom prevláda sivá, červená, čierna a biela farba. Na februárových zimných olympijských hrách štartuje viac ako 50 slovenských športovcov. Či nás budú reprezentovať v dostatočne peknom oblečení, necháme posúdiť vás. A po športe sa pozrime na predpoveď počasia. Oblačno, zamračené a na mnohých miestach mlisto. Streda bude plná pochmúrneho počasia, ktoré ešte znásobí mrholenie či dážď, prípadne sneženie na horách. Najvyššia denná teplota okolo 7, najnižšia nočná okolo 0 stupňov Celzia. Správy z raja končia, o chvíľu však začína jazda po kraji s Buzmániou a to by ste si rozhodne nemali nechať uísť. Ďakujeme, že ste si nás znovu zapli a dúfame, že tak spravíte aj zajtra o 18:45. Dovidenia.